tým, že teda funguje, že nejako funguje, že v rámci projektu Hipsa Slovensko, že ti ľudia píšu naozaj, že vyskúšali tvoje recepty a v pozitívnom tým, týmto smerom zmenila život, že si to inšpirovala tou svojou skúsenosťou, ktorú som sa zavrátila. Ja som veľmi vďačná za to, že naozaj mňa teda púšťačom toho, že som sa extrémne začala tej živé, lebo tak ako naozaj som Ale to